sneh, ale predtým si idem zadrtiť in driftíky. Driftoval som asi hodinu predtým, ako som išiel do roboty po celom meste, tak sa snažím natočiť nejaký materiál. Hádam, z toho niečo bude. Dobre, nie? Konečne. Snežik. Také drifty do pekla. Že so mňou nie je niekto, kto by ma vedel natáčať aj zvonka, ale aspoň som mal srandu sám pre seba. Tak ja sa s vami lúčim.
soul, start screaming, I let my eyes save me, I put it on.